Pozdravujem vás z nemocnice, akorát som zaregistrovala, viacerí z vás mi to posielate, že sú nejaké videá, kde proste niekto s pomocou AI, kto nevie čo to je to s pomocou teda umelej inteligencie, vytvoril videá, ktoré vyzerajú, že ja rozprávam vo videu o vlastne kasíne alebo o nejakých stávkach a o takýchto veciach. Dokáže to byť veľmi uveriteľné, naozaj to vyzerá ako keby to hovorím ja. Tak prosím vás, iba to som vám chcela povedať, že neverte tomu takýmto veciam, aby som nerobila reklamu ani na kasíno, ani na nejaké stávky. Takže iba to som chcela. A dajte o tom vedieť vašim rodičom alebo prarodičom, ktorí náhodou nevedia, že aj takéto veci sa dajú veľmi reálne spraviť. Takže pozdravujem.